Televízia Doma uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Ivan Šandor, Táňa Kulíšková, Miloslav Král. Čaro lásky. Ďalej hrajú v slovenskom znení Judita Bilá, Lenka Košická, Marek Majeský, Ján Grešo, Zuzana Kizeková, Monika Radvániová, Dušan Jamrich, Juraj Predmerský, Martin Hronský, Zuzana Porubiaková, Vladimír Kobielsky, Ivan Laca, Miroslav Trnavský, Barbora Chlebcová, Roman Matisko a ďalší. La expresión de su voz en la forma perfecta.